Príjemný dobrý deň. Dovoľte aj mne krátke stanovisko za stranu Hlas sociálna demokracia, ktorá nominovala pána ministra do funkcie. Schôdza dopadla podľa očakávania. Pán minister získal dôveru vládnej koalície a opozícii sa pána ministra odvolať nepodarilo. Musím povedať, že z môjho pohľadu išlo o absurdnú schôdzu, nevídanú, kedy návrh na odvolanie ministra bol avizovaný ešte skôr, ako samotný pán minister dostal dôveru od Národnej rady ako celá vláda. Následne hneď na druhý deň po vyslovení dôvery bol podaný tento návrh. A ako sa ukázalo, boli to zbytočné 3 alebo 4 dní, ktoré zbytočne blokovali pána ministra a ďalších ministrov v práci. Ja som rád, že to hlasovanie dopadlo tak, ako dopadlo a pán minister sa môže okamžite vrátiť naspäť k plneniu úloh, ktoré sú jeho prioritou, aby chránil Slovensko pred nelegálnou migráciou, aby garantoval vnútornú bezpečnosť občanov Slovenskej republiky. Jednoducho postaral sa o rozvoj policajného zboru, ostatných záchranných zložiek, ale aj verejnú časť verejnej správy, pretože pred Slovenskom sú naozaj mnohé výzvy bezpečnostného a iného charakteru a pán minister už môže naplno s vlastne druhýkrát vyslovenou dôverou pokračovať vo svojej misii. Pán minister má naďalej plnú moju dôveru ako predsedu strany Hlas aj ako predsedu Národnej rady a zároveň má plnú podporu celého vedenia strany Hlas vrátane poslaneckého klubu. Na našom dnešnom hlasovaní neboli účastní dvaja páni poslanci. Pán poslanec Ferenčák spolu s ďalšími niektorými poslancami je na služobnej ceste a pán poslanec Vlček je na dlhodobom pobyte, dlhodobo plánovanom z titulu prípravy na olympiádu, kedy sa chce pokúsiť ešte 7-krát zúčastniť olympijských hier, takže nešlo o nejaké zlyhanie v hlasovaní, ale čisto o fyzickú a oprávnenú neprítomnosť dvoch poslancov z Hlasu, ak by ste sa na to boli pýtali. Pán predseda, chcem sa opýtať na vašu osobnú angažovanosť počas schôdze. Počas 4 dní sme vás takmer nevideli v sále, ani raz ste sa nepostavili za vlastného ministra. V minulosti ste aj koalícii bývalé vyčítali, že nie všetci prihlásia do rozpravy. Čiže prečo tento váš krok? A nebolo to jednoducho z toho, že pred prezidentskými voľbami nechcete byť za niekoho, kto je v konfliktnej situácii? Bože môj, vy už hľadáte všade, ja neviem, kde na toto chodíte. Normálne som mal svoj dlhodobo plánovaný program, ktorý som jednoducho nerušil kvôli schôdzi na vyslovenie nedôvery pána ministra. Nesedel som ani vzadu v kancelárii, ani nikde inde, ale som prijímal veľvyslancov, mal som svoje služobné povinnosti a aj zajtra, keby bola pokračovala schôdza, je mi ľúto, budem na oficiálnej návšteve Českej republiky od rána až do večera. Takže išlo len o túto záležitosť. My sme sa v klube dohodli, kto vystúpi. Vystúpil pán poslanec Migal, bol dohodnutý postup. Presne tak, ako sme si ho dohodli, tak schôdza prebiehala a naozaj prosím, odpustite si pri každom jednom mojom kroku otázky, či to má nejaký súvis alebo nemá s prezidentskými voľbami. Nemá to žiadny súvis s prezidentskými voľbami. Posledné dni, ale aj dnes opakovala, že Matúš Šutaj je akousi predĺženou rukou Roberta Fica. Čo na to hovoríte? Je teda vykonávateľom vôle Roberta Fica? Nie. Pán minister nie je pod žiadnym vplyvom ani žiadnej inej politickej strany, okrem strany Hlas. A tieto veci, ktoré robí, avizoval aj nám na vedení a častokrát aj verejne ešte predtým, ako vôbec sa ujal funkcie ministra vnútra. Takže robí len to, o čom je osobne presvedčený a na čo má vždy aj moju plnú podporu, pretože pán minister pred každým takýmto krokom mňa osobne informuje, aby som bol v obraze o tom, čo sa ide na rezorte diať a ja mu plne v tomto držím palce a budem ho vždy podporovať, pretože som presvedčený, že to robí v záujme zlepšenia fungovania celého policajného zboru a celého ministerstva vnútra a v záujme občanov Slovenskej republiky a že to robí zákonne, pretože má na to on svoje analýzy, ktoré ukazujú, že koná správne a koná len tak, ako mu prikazuje zákon. Pán predseda, vy síce rozprávate, že to odvolávanie bolo absurdné kvôli tomu, že opozícia ho avizovala ešte predtým, ako vláda mala dôveru v parlamente. Na druhej strane pán minister robil všetky tie kroky voči policajtom ešte predtým, ako vláda mala dôveru. Toto vám neprekáža? Ale veď v poriadku, veď ja môžem na to povedať svoj názor. A veď ja som nepovedal, že mi to prekáža. Povedal som, že to bolo absurdné, smiešné, v histórii krajiny ešte nevídané. Veď oni sa spamätali, že ten návrh môžu dať až po získaní dôvery, keď sme ich na to upozornili, lebo v televízii samozrejme vyhlásili, že idú podať návrh a až keď som ich upozornil na to, že nedá sa odvolávať minister, ktorý ešte dôveru nemá, tak modifikovali to svoje postavenie alebo ten svoj názor, že tak urobia teda deň po. To svedčí o trošku aj takej neskúsenosti a nováčikovskej chybe možno kolegov z opozície, ale ja na to ten svoj názor môžem mať, ale ja nekritizujem, je to ich právo, ale právo na to
pohodnotiť to svojimi slovami pravdepodobne mám, ak dovolíte. Viete, toto isté by sa dalo rozprávať aj o... Máte otázku, alebo chcete komentovať nejaké dianie, pani novinárka? Veď sa ma pýtajte, čo sa chcete pýtať, ale nerozprávajte mi vaše názory. Ja vám mám rozprávať moje názory a vy sa mi máte na ne pýtať. Ale ak sa mi tu mienite so mnou baviť štýlom, že idete mi tu rozprávať, čo si vy o tom myslíte a ako by to bolo alebo nebolo, tak potom si spravte vytlačovku a prídem sa ja vás pýtať. Fakt si zachovajme nejakú mieru, že čo je novinár a čo je politik. A vaše úsudky si nechajte na písanie komentárov alebo blogov, ale mňa nekonfrontujte s vašimi názormi, prosím pekne. Mňa konfrontujte s otázkami, na ktoré vám vždy korektne celý život odpovedám. Stále platí, že jeden z prvých krokov ministra vnútra bolo, že postavil mimo služby policajtov, ktorí pracovali na citlivých kauzách vlády alebo nominantov, ktorí boli súčasťou aj strana Smer. Aký signál to vysiela ďalším vyšetrovateľom, ktorí by sa chceli pozrieť na citlivé kauzy? Taký, že pokiaľ neporušia zákon, tak sa môžu pozerať na hociakú kauzu, akú chcú. Ale hlavne na druhej strane im to vysiela signál, že ak budú porušovať zákon a budú obvinení, alebo budú vyšetrovaní, alebo budú obžalovaní, tak budú ako každý jeden iný v zmysle zákona postavení mimo služby. Žiaden iný odkaz pre políciu to neznamená. Ešte môžem inej téme, kolega sa pýta, že čo hovoríte na iniciatívu vytvoriť etický kódex poslanca, kde by sa mali riešiť konflikty poslancov. Musíme teda zriaďovať niečo, nejaký taký poriadok, keďže podobné kódexy poslancov skôr ale sa venujú korupcii či lobbingu a nie konfliktom dospelých zákonodárcov. Či to nie je tak náhodou, že my sa potrebujeme v našich podmienkach vytvoriť kódex na to, by sa vedel poslanec správať? No je to samozrejme na hanbu, ako ste správne povedali, že regulovať správanie sa slušných, inteligentných a vzdelaných ľudí, tak by to aspoň u poslancov malo byť, je smiešné. Je pravdou, že do rokovacieho poriadku som etický kódex zaviedol alebo navrhol zaviesť ešte počas môjho prvého pôsobenia ako predsedu Národnej rady Slovenskej republiky, kedy som etický kódex navrhol tam dať, podľa ktorého by sa poslanec mal správať aj mimo rámca rokovacieho poriadku. To už potom po mne vedenia parlamentov nejakým spôsobom nedotvorili, ale je pravda, že napríklad pán podpredseda Národnej rady Šimečka, ktorý má skúsenosť s riadením parlamentu európskeho, mi častokrát hovorí počas toho, keď vidí, čo sa v sále deje, že podľa európskeho rokovacieho poriadku alebo pravidiel by mnoho pánov poslancov muselo byť vypnutých okamžite pri použití vulgarizmov alebo nejakých iných vyjadrení, ktoré nie sú naozaj v rámci slušného správania. Čiže možno by sa stačilo priblížiť aspoň rokovaciemu poriadku a právomociam predsedajúceho nejakej vyspelej demokracii na západ od nás. Dá sa, pretože rokovací poriadok potom vie odkázať na konkrétne ustanovenia etického kódexu a stanoviť aj sankcie, kedy porušíte nielen rokovací poriadok, ale porušíte aj etický kódex. Dá sa to takto prepojiť. Rodičovský bonus, v akom štádiu je rokovanie o tejto otázke, keďže čas sa kráti? Prebiehajú tie rokovania stále, išli sme zatiaľ krok po kroku. Dneska sme mali poradu k zákonom, ktoré sú dnes na rokovaní vlády, ku kompetenčnému zákonu a k zákonu, ktorý vláda dnes prerokuje v rámci bonifikácie úverov. A k tomu došlo k dohode. Zatiaľ sme otázku 13. dôchodku a definitívneho riešenia rodičovského dôchodku na koalícii neriešili, ale bude to samozrejme v dohľadnej dobe, pretože na decembrovú schôdzu musí pán minister práce predložiť nejaké riešenie, ktoré bude prednaznačovať, ako potom ďalej. Mohlo by sa stať, že by ešte v budúcom roku minimálne to rodičovský bonus ostal? Sú rôzne varianty. Dá sa urobiť aj varianta, ktorá určitým spôsobom dá čas vláde a koalícii, aby našla definitívne riešenie, ale počkajme si, ako sa nakoniec uzavrú všetky tie rokovania medzi koaličnými partnermi. Ale myslím si, že určitý konsenzus a riešenie sa nájde, ktoré bude garantovať plnohodnotný 13. dôchodok v budúcom roku a nejakým spôsobom bude riešené to tak, aby to zvládol aj rozpočet na rok 2023. Pán predseda, ak môžeme ja do témy, Kľudne. je na stole stále zmena tej smernice, čo sa týka novinárskej práce? Novinárskej práce. Dohodli sme sa nakoniec, že keďže máme v rámci práce novinárov smernicu, ktorá je, myslím, z roku 2014 a sami vnímate, že sa nám tu to hmíri kadekým, kde vy napríklad musíte podstupovať tú tortúru, akreditácie a tak ďalej, ste pod dohľadom a musíte plniť nejaký režim, tak už sa nám tu objavujú aj ľudia, ktorí pod rúškom návštevy prídu a nakoniec tu vyhotovujú nejaké spravodajskú činnosť, ale sú oficiálne návšteva, nie mediálni, registrovaní ľudia. Preto by sme chceli ale rokovanie aj s vami, k 1.1.2024 nastaviť nový spôsob aj akreditácie, aj fungovania, ale nie tým štýlom, že sa to využije na nejaké rušenie, ale máme tu zaregistrovaných možno 400-500 ľudí, ktorí už dávno v médiách nepracujú, sú na zoznamoch, noví zase menej flexibilní, príde vám nový kameraman,
viete, nejaké záskoky, čiže chceme po konzultácii s vami pripraviť k 1.1. taký normálny, štandardný spôsob budúceho fungovania Národnej rady a do konca roka by sme dofungovali ešte v tomto režime. A stále platí, že keby pán poslanec Šipoš, ktorý má možno teraz s pánom Matovičom tlačovku, povedal len jednu vetu, bez kamier, bez ničoho, mne na 4 oči, že sa už nikdy viac nezopakuje, že tesne pred živým vstupom alebo priamo počas neho poslanec Matovič alebo kdokoľvek iný z Olano nebude atakovať v živom prenose druhého politického partnera, tak toto všetko nemuselo dnes byť. Naozaj to stačí iba na tej jednej vete, ktorú žiaľ títo ľudia od zlosti, z nejakej zatrpknutosti alebo z tej svojej agresie, ktorú v sebe majú, nie sú schopní povedať a zbytočne sťažujú život vám. Ďakujem veľmi pekne. Môžem Ešte nech sa páči. Vaši koaliční partneri už avizovali, že by chceli upraviť podmienky, za akých sa vydáva status chránených oznamovateľov. Vy ste za to, aby sa tieto podmienky nejak upravovali, aby možno nejakej časti obyvateľstva nebol uznaný tento status? No určite som za, aby sme to upravili a možno lepšie špecifikovali, pretože sám neviem ako laik a nie som právnik, neviem celkom dobre pochopiť, prečo by mal dostať status oznamovateľa alebo chránenej osoby niekto, kto si má len zo zákona vykonávať svoju prácu. A nič svetoborné a nič nad rámec svojej práce nerobí. Ak by boli páni policajti, ktorí dneska sú chránení, podali udanie na svojho nadriadeného, napríklad pána Hamrana alebo nejakého svojho šéfa a upozornili, že sa správajú korupčne alebo že zneužívajú svoju moc a krivia vyšetrovanie, tak by som chápal, že prečo dostali tú ochranu, lebo na toto je stanovené. Že aj vy napríklad by ste vo vašom médiu chceli poukázať, že váš šéf-redaktor za peniaze manipuluje vaše spravodajstvo a núti vás robiť niečo, čo vy nechcete, tak potom by ste dostali statút chránenej osoby, aby vás nemohol ten šéf-redaktor kvôli tomu, že ste sa mu spriečili vyhodiť. Toto je tá logika, preto ju hovorím, aby ju pochopili aj ľudia. Ale ak policajt, ktorý má vyšetrovať kauzy, ich vyšetruje a nerobí nič nad rámec, má dostať status chránenej osoby, tak tam sa nám to zdá, že to sa asi potom minulo účinku, čiže určite budem za to, aby úrad zostal, pretože sme ho vykreovali práve preto, aby chránil ľudí, ktorí nielen v štátnych, aj v súkromných firmách nesmú byť postihovaní, ale na druhej strane musí byť asi jasnejšie postavené a dané, že kedy a komu a za akých podmienok tento status môže byť udelený, aby sa to naozaj nedávalo len tak hoci komu sa zachcelo, len z toho titulu, že niekto si robí svoju robotu a vlastne neoznamuje nič, ani neodhaluje nad rámec svojej bežnej roboty, za ktorú bere výplatu. A v tomto prípade som ja presvedčený, že policajt, ktorý vyšetruje kauzu, to jedno akú, jednoducho berie výplatu za to, čo robí. Ďakujem pekne.